to bruchomluvectvo? Ja nie som bruchomluvec. No všetko, ale všetci to Štievko, o tebe keď chceš zhodiť brucho, sa hovorí, že sa musíš modliť k dvom svätým. Jeden sa volá svätý Germain, a komplet, a druhý sa volá svätý Servác. Servác. Germain. Štievo, chlapi obyčajne brucho vťahujú, aby boli nejaký mužnejší. Maskujú to a ty úplný opak. Tak vždy sú dve možnosti vyrovnať sa s tým, so svojím handicapom. Jedna možnosť je skrývať ho a druhá možnosť je vystaviť ho na obdiv. To sú jediné dve možnosti. Priznám to. Priznám farbu. A tvoje brucho je rovnako populárne ako ty? No, možno ma aj predbieha.